hrá slnko, zbav sa nudných fotrovcov a bež ku mne. Super si to užijeme. Cmukity. Čo cmukity? Ja ti dám také cmukity, ty expert. A to sa učíš? A ty ho strážiš? Ja som si myslela, že sa naozaj učí. Priznaj sa, ľudská, že si to nezvládla. Dobre, priznávam. Nezvládla som to. Ako si mi to mohol urobiť? Mamela, veď nič zle som neurobil. Skoro to už všetko viem. Skoro je málo. Napíš Dorke, že krasoňko sa ostáva učiť doma. Až do maturity. Ale, mami, veď... Žiadne ale. Už sa konečne začne správať ako dospelý človek, áno? A ber to štúdium trošku vážne. A ja to beriem vážne, veď sa učím. Hej? Si uvedomuješ, že sú maturity už pozajtra? To už je pozajtra? Ty si prestan z toho robiť srandu, áno? Veď ide o tvoju budúcnosť. Keď nezmaturuješ teraz, tak ťa to čaká v septembri. Stavím sa, že nechceš stráviť celé leto učením. No to ani náhodou. Tak sa uč, konečne.